Bez ohľadu na to, kam sa teraz pozriete, Andrew Tate je všade. TikTok a YouTube sú zaplavené videami s ním alebo reakciami na neho, na Google je momentálne vyhľadávaný viac ako Donald Trump či Kim Kardashian a každý chce vedieť, kto je a prečo sa stal takým slávnym. Tate bezchybne sledoval tento vzorec. Usilujte sa o vyniknutie v určitej disciplíne, prezentujte svoje bohatstvo, životný štýl a vyjadrujte svoje myšlienky bez cenzúry vo chvíli, keď je na vás upretá kamera. Ľudia vás budú buď milovať, alebo nenávidieť, no v každom prípade budú ich oči upreté na vás a za každý pár očí navyše je ďalšie euro na vašom bankovom účte. Ale na rozdiel od McGregora, Jakea Paula a iných kontroverzných postav je cesta Andrewa Tatea k bohatstvu oveľa temnejšia. Andrew Tate je spájaný s obvineniami z napádania a obchodovania so ženami, s podvodmi na nevinných mužoch a s vedením pyramídovej hry, ktorú nazýva The Real World. Tak ako presne sa Andrew Tate stal tak bohatým a slávnym a je niečo pravdy na obvineniach vznesených proti nemu? Andrew bol najstarším z 3 detí, narodených Emerymu Tateovi, vysoko inteligentnému mužovi nadanému na šach, pracujúcemu v armáde. Emery naučil Andrewa hrať šach vo veľmi mladom veku a Andrew strávil roky štúdiom teórie pod vedením svojho otca a stal sa štátnym šampiónom v Indiane, keď mal iba 5 rokov. Keď Emeryho vojenská kariéra skončila, Emery pracoval za minimálnu mzdu a rodina mala finančné problémy. Keď nastal zlom, matka vzala deti a presťahovala sa do Lutonu v Anglicku. S oveľa menšou šachovou scénou vo Veľkej Británii sa Andrew rozhodol prestať súťažiť v šachu a prejsť na niečo iné. Napriek tomu, lekcie, ktoré sa Andrew naučil v šachu, rozšíril v spôsobe života, akým žil ďalší život. Chess applies perfectly to life. And if you look at a chessboard, you look at life and how you strategize and put things in place, a chessboard and life mimic each other perfectly. Usadenie vo Veľkej Británii nebolo pre Andrewa a jeho súrodencov ľahké. V škole čelili šikanovaniu kvôli svojmu americkému prízvuku. Počas tej šikane v škole Andrewa s bratom Tristanom matka prihlásila na hodiny sebaobrany, kde sa vyvinul Andrewov záujem o bojové športy. V 17 rokoch stretol svojho budúceho trénera Amira Subačiča v Storm Gyme v Lutne. Andrew začal trénovať kickbox a čoskoro si uvedomil svoj prirodzený talent. S výškou 192 cm a váhou 90 kg mal dokonalé parametre. Jeho kariéra začala v roku 2007, keď po náročnom začiatku začal zbierať jednu výhru za druhou. V priebehu nasledujúcich rokov sa prepracoval na štvornásobného svetového šampióna s pôsobivým skóre 73 výhier a iba 9 porážok. Napriek svojim úspechom sa Andrew cítil nespokojný a túžil po sláve a bohatstve nad rámec toho, čo mu mohol poskytnúť kickbox. I became 4-time world champion, and one day I woke up and I literally just woke up and I looked at my bank. I had like $3,000, $4,000 in there, and I'm like, I'm giving up my entire life and I don't even know how I'm gonna live. I need to get rich. I want to get rich. Andrew s jeho bratom Tristanom prišli s nápadom začať podnikať v tzv. Cam girl biznise. Keďže Andrew lietal počas svojej kariéry v kickboxe po celom svete, mal 5 rôznych priateliek v 5 rôznych častiach sveta. Nechal ich všetky priletieť do Londýna a posadil ich jednému stolu. Dovtedy dievčatá o sebe netušili, takže bola to dosť napätá situácia. Po tom, čo im Andrew navrhol, aby preňho pracovali ako dievčatá za webkamerou, 3 z dievčat odišli. Takže mal 2 dievčatá, ktoré ostali. Dievčatá sa nasťahovali s Andrewom a Tristanom do ich bytu v Londýne a začali pracovať. Muži začali prichádzať a dievčatá vedeli úspešne upútať ich pozornosť, ale nehovorili správne veci, aby udržali mužov na dlhšie obdobie. Za to Andrew mal oveľa lepší zmysel pre to, čo chceli muži skutočne počuť. So what I did is I unplugged their keyboards and plugged a new one in from me behind the screen. So the chicks would sit there and hit a keyboard that wasn't plugged in. And me and my brother, and eventually some staff I trained, would do all the talking. The girls were just famousers. Začal ich klamať o životných situáciách dievčat, ako napríklad zdravotné problémy, umierajúci rodičia, vysťahovanie a podobne. Nech to stálo čokoľvek, prinútil ich, aby dievčatám zaplatili viac a viac. Ťahal ich týždne, dokonca aj mesiace bez toho, aby sa vôbec s dievčatami stretli. Keď začali byť muži netrpezliví, nakoniec súhlasil so stretnutiami, ale žiadal od nich peniaze za let, ubytovanie či dokonca za vybavenie víz a to všetko bez úmyslu skutočne sa stretnúť. Po chvíli sa dievčatá naučili Andrewovú taktiku a začali to robiť sami. V tomto štádiu zarábali 3 až 4 tisíc eur za jeden deň, takže Andrew sa prirodzene rozhodol získať viac dievčat. Hlavné kritéria v jeho hľadaní boli jednoduché. Potreboval krásne dievčatá, ktoré neboli dostatočne odvážne začať vlastný biznis. V nasledujúcich mesiacoch rozšíril svoj zoznam na 75 dievčat. Takto to pokračovalo pár mesiacov, ale Andrew si nakoniec uvedomil, že to bola veľká chyba. 75 women worked for me at the peak of it all.
But that was a mistake because when you have a bunch of girls working for you like that, the only way you can motivate them is with money. When I started, the girls worked for me because they loved me. But when you get too big, you can't have all these girls in love with you. Takže sa rozhodli zmenšiť počet dievčat na 8. 4 s Andrewom a 4 s Tristanom. Presťahovali sa spolu do jedného domu a pustili sa do práce. Klamstvá, ktoré hovorili, sa zväčšovali a zväčšovali, ale muži boli zúfali a stále sa vracali. Podľa Andrewa toto bolo, keď biznis dosiahol svoj vrchol s obratom okolo 600 000 eur mesačne. Počas týchto rokov v camgirl biznise Andrew stále nebol na očiach verejnosti, takže zatiaľ čo zarábal viac peňazí ako kedykoľvek predtým, stále nezískal slávu, po ktorej tak túžil. Takže v roku 2016 sa prihlásil do populárnej reality show Big Brother. V tejto show všetci súťažiaci žijú spolu v dome, izolovaní od vonkajšieho sveta, nepretržite monitorovaní kamerami. Andrewovo pôsobenie v show ale netrvalo dlho. Po 7 dňoch bol z domu vysťahovaný, pričom na verejnosť vyšlo video, ako bije ženu s opaskom. Ľudia prirodzene predpokladali, že toto bol dôvod jeho vysťahovania, ale Andrew tvrdil, že video bolo upravené tak, aby vyzeralo ako niečo, čo sa ale v skutočnosti nestalo. Video upravili tak, aby vyzeralo, že som ju zbil, pričom sme iba žartovali. Nikdy v živote som neublížil dievčaťu a toto je totálne klamstvo. Andrew tvrdil, že bol vysťahovaný z iného dôvodu. Povedal, že 4 muži v dome sa vyhrážali, že ho napadnú a producenti vedomí si jeho pozadia v kickboxe ho prosili, aby pri vypuknutí konfliktu čakal na security, ale Andrew odmietol. O pár dní neskôr zverejnila žena z videa vyhlásenie, v ktorom obhajuje Andrewa a hovorí, že všetky akcie boli dobrovoľné, ale v tomto bode už bola spôsobená škoda. Po tomto škandále bolo o Tateovi napísaných nespočet článkov, čo podnietilo jeho počiatočný rast na sociálnych médiách. Počas nasledujúcich rokov Andrew a jeho brat investovali veľkú časť peňazí, ktoré zarobili z camgirl biznisu, do kryptomien. Spočiatku to bolo iba preto, lebo bolo jednoduchšie uskutočňovať veľké platby prostredníctvom krypta ako cez banky. But at the time I didn't see it as an investment. I was in a world where the people I was dealing with took crypto. It was easier for me to take their crypto than to take big bank payments. Tento krok sa ale nakoniec ukázal ako veľmi lukratívny. Nakúpili značné množstvo bitcoinu, čo podľa Tristana zdvojnásobilo ich celkový majetok. Neskôr v roku 2018 Andrew spustil svoj YouTube kanál Tate Speech. Vo videách rozprával Andrew o náhodných témach, od turbulencií v lietadle až po inteligentné hodinky. Zatiaľ čo témy neboli špeciálne zaujímavé, Andrewove nefiltrované komentáre a silné názory prinútili ľudí sledovať. One of the most important ways to discover if someone's a dickhead or not is if they wear a smartwatch. Smartwatches are bullshit. There is nothing you can do on a smartwatch faster than you can just pull your phone out your pocket and use your phone properly. Every time I've ever seen anyone try and do something on a smartwatch, I just sit there looking at them thinking, what kind of fucking materialistic, capitalistic moron are you? Je zjavné, že aj vtedy bol Andrew rovnaký ako je dnes. So všetkými peniazmi, ktoré zarobil v camgirl biznise a krypte, by sa mohlo zdať zvláštne, že si založil YouTube kanál, kde zarábal v porovnaní s týmito peniazmi haliere. Jeho zámer bol jednoduchý. Vybudovať si verejný profil, po ktorom tak dlho túžil, a priviesť divákov na jeho stránku, kde ponúkal množstvo kurzov. Fitness program, kurz ako získať ženu, kurz reči tela a podobne. Všetko bolo dokonale prispôsobené pre typ ľudí, ktorý jeho obsah na YouTube priťahoval. Ako ďalší prišiel War Room. War Room je klub len pre členov, ktorý spája podobne zmýšľajúcich jednotlivcov po celom svete. Na svojej stránke ho Tate opisuje ako globálnu organizáciu s členskou základňou a vplyvom vo viac ako 70 krajinách. War Room bol prvým Tateovým krokom k vytvoreniu komunity okolo svojej značky. Členstvo v klube stálo pôvodne 447 €, pričom s narastom svojej popularity Andrew zvýšil cenu na 4147 € a dnes je cena dokonca až 7979 €. Prísľub je, že pripojením sa k War Room získate prístup k silnej sieti vplyvných ľudí, ktorá vám pomôže vymaniť sa spod kontroly vlády a zákonov. Či je to pravda alebo nie, je na diskusiu, ale nemusíte hľadať veľmi ďaleko, aby ste našli ľudí, ktorí kritizujú klub a jeho užitočnosť. Nie je úplne jasné, čo presne sa stane po pripojení do klubu, ale čo vieme je, že skupina komunikuje cez desiatky telegramových kanálov na témy ako sú hackovanie právnej dokumentácie, úniky správ a podobne. Takisto organizujú stretnutia s členmi v každej krajine pôsobenia. S tisíckami členov v klube, pričom všetci zaplatili takmer 8000 €, Tate zarába milióny iba z War Room. Ale až ďalší Andrewov krok bol doteraz najvýnosnejší. Spustenie Hustlers University, alebo dnes už The Real World. The Real World je program určený na výučbu moderných metód tvorby bohatstva. Prvá verzia programu obsahovala 10 hodín videa a učebných materiálov
za cenu 1099 €. Ale popis na jeho webovej stránke bol zameraný len veľmi málo na skutočnú hodnotu, ktorú program poskytuje, namiesto toho hovoril o tom, ako veľmi je Andrew úspešný a prečo by sme ho mali počúvať. V priebehu rokov bol program viackrát aktualizovaný, pričom dnes obsahuje 18 spôsobov, ako zarobiť peniaze, ako napríklad krypto, marketing, obchodovanie, akcie a ďalšie. Fixný poplatok nahradil model predplatného v cene 50 € mesačne a do programu zahrnul partnerský marketingový program. Tu sa veci stávajú ešte zaujímavejšími. Andrew aj naďalej nahrával obsah na svoj YouTube kanál, pričom do svojich programov získaval malú, ale vernú skupinu následovníkov. Ale až keď začal vystupovať v podcastoch, veci sa naozaj začali rozbiehať. V roku 2021 sa Andrew objavil v prvom podcaste Fresh and Fit. Video získalo viac ako 1 000 000 zhliadnutí a väčšina komentárov voči Andrewovi bola pozitívna. Andrew pokračoval v účinkovaní v podcastoch, pričom sledovanosť sa vyšplhala na desiatky miliónov zhliadnutí. Jedna vec bola jasná. Či ho ľudia milovali alebo nenávideli, jeho obsah bol stále vysoko sledovaný. Čoskoro sa začali objavovať krátke klipy s Tateom všade na TikToku a YouTube Shorts, no čo bolo zvláštne, bolo neuveriteľné množstvo týchto klipov. Zdalo sa, že existujú stovky účtov, ktoré opakovane pridávali jeho videá ako na bežiacom páse. A toto bol moment, kedy sa Andrewov plán začal skutočne uplatňovať. V rámci partnerského programu The Real World Tate zaručuje 10% podiel z príjmov za každého nového člena, ktorého osoba privedie. Nie je zlé, ak dokážete prilákať množstvo ľudí, ktorí sa prihlásia a zostanú. Takže ľudia začali vytvárať stránky venované jeho obsahu. Stovky stránok neustále vytvárali klipy s Tateovým obsahom, ktoré zbierajú milióny zobrazení. Tí istí ľudia potom opakovane zdieľali jeho obsah na vytvorenie YouTube videí, kde hovorili o tom, ako The Real World skutočne funguje, čím prilákali ešte viac ľudí k tomuto kurzu. Keď narazíte na klipy s Tateovým obsahom, skontrolujte, či je v popise odkaz na odporúčanie na jeho kurz. Je to trochu ako malá pyramídová schéma, pretože majú odkazy na odporúčanie a všetci títo alfacamci sa snažia zarobiť trochu peňazí tým, že presvedčia svojich ďalších priateľov, aby sa pridali na tento trend, takže sa môžu všetci obohatiť. Youtuberi, ktorí nie sú spojení s partnerským programom a recenzovali The Real World, uviedli, že pozostáva z jednoduchých prezentácií v PowerPointe s náhodným hlasovým komentárom. Aj keď upozorňujú, že informácie v kurze sa dajú ľahko nájsť online zadarmo, ani to nezabránilo masovému prihlasovaniu ľudí. V súčasnosti je viac ako 200 000 študentov prihlásených na kurz, pričom každý z nich platí Andrewovi $50 mesačne. To predstavuje $10 miliónov mesačne iba z tohto jedného programu. Nie je divu, že Andrew lieta na súkromných lietadlách a šoféruje Bugatti. S jeho rýchlym nárastom popularity ho chce mať každý na svojom podcaste, aby si mohli získať časť tohto úspechu. Toto ukazuje úroveň vplyvu, ktorý Andrew teraz má a s každým novým vystúpením v podcaste jeho partneri z The Real World vytvárajú tisíce nových záberov na zverejnenie na YouTube a TikToku. To potom vedie k tisíckam nových prihlásení a cyklus sa opakuje, čím robí Andrew aj čoraz bohatším a bohatším. Nech už súhlasíte s Tateovými názormi alebo nie, jedna vec nemôže byť spochybnená. Andrew exceluje v tom, čo robí. Zanechal svoju kariéru v kickboxe, aby prenasledoval slávu a bohatstvo, a s jeho camgirl biznisom, online kurzami a aktivitou na sociálnych sieťach dosiahol všetko, po čom túžil a ešte o niečo viac.